Ahojte, po dlhšej dobe vás vítam pri mojom novom videu. Dnes si opäť pripravím moje obľúbené kysnuté cesto a budú to majonézové koláče. Takže môžeme ísť na prípravu. Do misky som si odvážila kilo polohrubej múky. Ďalej pridáme 8 polievkových lyžíc kryštálového cukru. Premiešame, aby sa nám cukor s múkou spojil. A môžeme ísť na tvorbu kvásku. Do pol litra letného mlieka pridáme 42 g kvasníc. Premiešame, aby sa nám droždie v mlieku rozpustilo. A pridáme z múky, ktorá je zarobená s tým kryštálovým cukrom. Opäť premiešame. A kvások prikryjeme a necháme podkysnúť nejakých 10 až 15 minút. Ďalej si do cesta pridáme štipku soli. Ďalej pridáme 4 vaječné žltka. 200 g majonézy, deci oleja, a náš krásne vykysnutý kvások. Cesto si najskôr spracujeme vareškou. Poriadne premiešame, aby sa nám všetky ingrediencie spojili. Cesto môžeme ešte posypať múkou a už ručne cesto vymiesime. Pokiaľ sa vám cesto lepí, samozrejme si môžete ešte prisypať múku. Takto krásne vymiesené cestičko podsypeme múkou a necháme asi hodinku alebo hodinku aj pol podkysnúť na teplom mieste. Medzi tým, ako nám cesto kysne, tak si pripravíme plnku. Ja som zvolila tvarohovú plnku, čiže pripravila som si tvaroh, ktorý som si zmiešala s vanilkovým a práškovým cukrom podľa chuti. Ďalej si pripravíme na povrch koláča mrveničku. Zmiešame 100 g polohrubej múky, 100 g práškového cukru a zhruba nejakých 80 až 90 g mäkkého masla obyčajného. Premiešame a medzi prstami vlastne vytvoríme
takú mrvoničku, posypku na povrch koláčikov. Takže tuto nám cesto už krásne vykyslo. Z cesta si odtrhávam kúsky. Ja som si cesto vážila, aby som mala približne rovnaké koláče. Takže cesto v rukách spracujeme do guličky. Roztlačíme a naplníme našou tvarohovou plnkou. Zabalíme a vytvoríme koláčik. Spravíme akoby takú buchtu, ako keď vyrábame varené buchty. Koláčiky ukladám na plech, ktorý som si vyložila papierom na pečenie. Následne si koláčiky jemne popritláčam, aby som si vytvorila takú jamku, do ktorej vkladám slivkový lekvár. A na každý koláčik dám našu mrveničku alebo posypku. Kraje potrieme rozšľahaným vajíčkom. A ja som ešte povrch koláčikov posypala plátkami mandly. Takto pripravené koláčiky necháme nejakých 10 minút ešte podkysnúť a dáme piecť do vopred vyhriatej rúry na 180 stupňov do zlatohneda. Ako druhú plnku som si zvolila makovú, avšak som si to trochu uľahčila, keďže som kúpila v obchode hotovú makovú náplň. Ale samozrejme, plnku si môžete zvoliť podľa vašej chuti. Opäť zabalíme do buchtičky, čím si vytvoríme koláčik a ukladáme opäť na papier na pečenie. Opäť popritláčame. A natrieme slivkovým lekvárom. A tu už máme upečené naše majonézové koláčiky. Voňavé, mekulinké, určite ich vyskúšajte. Takže ahojte a teším sa na vás opäť pri mojom ďalšom videu.